Denne vidíme v médiách množstvo tragédií po celom svete. Ak ale ide o príbehy jednotlivcov, tak povediac bežných smrteľníkov, nevnímame ich tak citlivo. Pritom sú to pre človeka, ktorý je v ohrození, často najdôležitejšie sekundy jeho života. Práve vtedy ľudia volajú číslo 112. Čo sa vám stalo? Dobre. No, naspäť. Pokúšte vedem, centru dvete. Čo sa vám stalo? Nie. Kde ste teraz? Doma. Fúka vietor. Ja sa nemôžem pohnúť. Sa postavila. Vyšiel za ním aj do pol cesta. Vyšiel za ním. Bude určite niekde. Tieto obrázky boli len zlomkom toho, kam dnes vyslali operačné strediská svojich ľudí. Ráno sa začína doslova krvavo. Tým doktora Drabanta potrebujú na jednom z trnavských sídlisk. Na parkovisku má ležať muž v kaluži krvi. Podobne dramaticky znie aj prípad pre košických záchranárov. Robotníka na stavbe mala zraniť v oblasti tváre flexibrúska. Doktor Drabant je so svojím tímom už na mieste. Muž naozaj stratil veľké množstvo krvi. Dobrý deň, prajem. Kto to videl? Čo sa stalo? Ja som sa prišiel zležal. Čo sa vám stalo? Nič. Nič sa vám nestalo? A kde ste teraz? Doma. Doma ste. A bolí vás niečo? Nebolí. Užívate nejaké lieky? Áno. Nie. A čo ste pili dneska? Páchne z vás, jak z osudla. Daj sa, daj. Tržnú ranu na hlave preventívne prekryjú, ale nutné je šitie. V Košiciach tiež tiekla krv. Na jednej zo stavieb nepríjemne zranila tvár robotníka flexibrúska. Čo sa vám stalo? Dobre. No, naspäť. Jak sa vám dostalo, prvá? Sa vám zlomilo? Prezalia sa odlomilo. Flexi. Dobre, a do nosa? Cítite nos ešte? Cítim. Vodnú peru cítite? Cítim. Dobre. Jeden vankúš zo spodu a... Ale tak, aby ste dýchali. Hej, tak to zrobíme, aby ste dýchali. Tak to budete vedieť? No. Z muža však podobne ako v trnavskom prípade taktiež cítiť alkohol, čo zrejme tiež prispelo k úrazu. Nebude to tak natesno. Liečite sa na niečo? Nie. Epilepsiu, dobre. Nie je vám zle? Na zvracanie nie? A vy tu robíte? Brigadovali ste. Dobre. Pili ste? Čo ste pili? Víno. Víno? Nič viac? Poranená tvár bude prácou pre chirurgov, ale okolnosti prípadu budú zaujímať políciu a inšpektorát práce. To máte zarezané do nosa aj do pery. Len toto zašijú a pôjde. Muž nie len, že nemal pracovnú zmluvu, ale alkoholom potúžených ich bolo na stavbe viac. A on sa zahojí. Trnavského bezdomovca s rozbitou hlavou už tiež majú stabilizovaného. Mal šťastie, že ho našiel mestský policajt mimo služby. Navracanie vám nie je? Ja robím na mestskej policii, ale teraz som to našiel. No keď sa z mestskej policie pozrite, či nemá náhodou u seba nejaké doklady. Máš on je občiansky preukaz? No, pozrite mu. Výborné. Je to poľutovanie hodné, že podobné výjazdy musia záchranári riešiť dennodenne. A zväčša ide stále o tých istých ľudí. Kedy ste spadli? Tu máte monokel, to. Čo sa vám stalo, to si pamätáte? Nemôžem povedať, ale že by nám prepadli. Prepadli, pravda, že inšie nerobia, ale vás prepadajú. Dobre. Tohto muža ošetrovali v priebehu posledného týždňa niekoľkokrát. Ani dnes ho nemôžu nechať na ulici. Bude nasledovať krátky zákrok chirurga, ďalšie vyšetrenia, ale všetci zúčastnení vedia, že keď sa z nemocnice vráti, podobný scenár sa zopakuje znovu. Dobre, takže pôjdeme na traumatológiu. Tak. V Trnave je dnes rušno. Volanie o pomoc tentokrát prišlo zo školy. Čo to je, Peťko? Kolaps. Kolo. Študentka gymnázia po údere loptou v telocvični skolabovala.
Aj hasiči v tom čase vyrážajú do terénu. Dispečník ich posiela do obce utekáč. V plameňoch sa ocitol rodinný dom. Jeho majiteľ, starší pán, bol ráno v obchode a keď sa vrátil, našiel už celú kuchyňu v plameňoch. Hasičom z Hnúšte postupne prišli na pomoc aj kolegovia z Lučenca a Poltára. Časť domu sa napriek rýchlemu šíreniu ohňa podarilo zachrániť. Kompletne zničená je ale kuchyňa, predsieň a aj strecha nad miestom vzniku požiaru. Príčiny budú skúmať experti, ale už teraz vedia, že jednou z možností bude nedbalosť. Trnavský tím doktorky Číkovej je už na dvore gymnázia. Asi prišlo zle z vyčerpanosti, by som povedal, lebo ona berie nejaké lieky aj na alergii, mi hovorila, má nejakú mononukleózu alebo niečo také a proste leží, je privedomý, všetko poriadne, komunikuje, len sa tak veje troška. Riziko vážnych komplikácií u tak mladého organizmu je väčšinou nízke. Záchranári však musia prihliadať aj na fakt, že mladá pacientka sa liečila na mononukleózu. Tá sa prejavuje horúčkou a opuchom lymfatických uzlín. Kolaps ale jej príznakom nebýva. Či Peťa sa volá? Peťa, že? Peťa. Dobre, ona? Pravdepodobne iba preťažená, ale tak to si myslíme. Dá sa povedať, hrali florbal a išla sa umyť. Viac menej tú bolesť teraz nepociťuje, ale vlastne možno, že troška je trocha Peťa prekvapila. Aha. Tak vystrašila. Dobre, dievčatá, vy môžete raz nechať samé. Peťka, si bola spolucho vedomia, pamätáš si, čo sa stalo? Áno? A už si mala niekedy takýto stav? Prvýkrát? A jak sa teraz cítiš, povedz mi. Bolí ťa niečo? 136. Dobre. No, môžeš rozprávať, ja ťa počúvam. Mononukleózu si mala kedy? Maj a v júni. Uberiem im také kliky na imunitu. Mne strašne brnie ruky. No, preto bude dýchať do toho sáčku. Dostala si úder, prišla si sem. A ty si lahla, alebo si aj skolabovala? Nie, ja som išla sa umývadlom. Si namočiť to ucho. Tam som si sadla, lebo už mi bolo tak, že sa neudržím. Tie rúdky neudržíš na sebe trochu? No, ani asi nie. Ani asi nie. Ono tu bochol sem. Presne do ucha? Kolaps môže, ale aj nemusí súvisieť s úrazom pri športe. Stav dievčaťa sa po podanej liečbe zlepšuje. Teraz bude trošku teplo, dobre? Keby bolo moc, povedať, dobre? Skús tú ručku, sama si smobilizovať, položiť na brucho. Ty slabá? Je trošičku lepšie? Tak sa cítiš. Ty teďka pozri sa na mňa, zatváraš oči. Dobre, neboj sa, všetko je v poriadku, tlak máš dobrý, dýchanie čisté. No, to bola taká reakcia na bolesť. To byť asi kolaps, pozrieť reakcia na bolesť, tak má tu bolesť, že to bolo niečo prostého, do toho ucha je to také citlivejšie. Áno, na detské oddelenie, na detskú ambulanciu. Dodatočné vyšetrenia v nemocnici ešte definitívne potvrdia predbežnú diagnózu a záchranári budú voľní pre ďalšie prípady. Ich kolegov potrebujú v tom čase v Ivánke pri Dunaji. Problémy má mať staršia pani, ktorú našli ležať doma v bolestiach príbuzní. Dobrý deň. Rovno do zem. Volanie o pomoc preberá operačné stredisko aj z rómskej komunity pri Galante. Na miesto vyráža aj polícia. Malo tam dôjsť k napadnutiu nožom. Tím doktora Pauča sa taktiež ponáhľa na zadanú adresu. Útočníkom mal byť syn a zraneným otec.
Dobré ráno, dobrý deň. A čože sa deje? Tak pôrad ráno sa mu opýtať, čo sa mala povedať. Jojky, a čo budeme robiť večer? Zakopla ste, alebo... Tak furt mi zvoní, áno? Mám meni, niečo mi furt gratulujú. No vidíte, aké sú zlatí. No. Čo vás bolíte tá? Pravá? A jak ste spadla? Ja som, tam neviem, hlava zatočila. Áno. A letela sem, kde vozí. A hneď na ten bok? No pravdepodobne, hej, to sem si uberila. Dobre. Voľne majte nohy. Dobre. A vyrovnáme nohy, dobre? Vyrovnajte, nebojte sa, vyrovnajte. Nám to bude ľahšie, potom budeme vedieť. Ježiša, vyrovnajte si nohy, teta, vyrovnajte. Ma to chyci bola doma. Toto bolí? Ježiš, aj to bolí všetko. Toto bolí, jak som sa zaprela? Toto ma bolí. Skúste s tou nohou niečo urobiť, ide? Nemôžem. Nemôžem. Pôjdeme do nemocnice, podľa všetkého máte zlomenú nohu. Ježiša Maria. Dobre? Pred rokem si mala zlomenú. Tuto? Sa chycím, lebo mi je veľce zle. Dobre, o chvíľu bude lepšie. Kľud, hlavne kľud. Rovno ruky. Bože, toľké bolesti. Takýto mám ja dar k meninám. Máte meniny? Áno, preto gratulanti volajú. Mišo, jednu minerálku mi daj ty do kapelí. Nebude, no ale nepotrebujete ju zatiaľ. Nebudete piť teraz nič, teta. Vôbec. Ne. Ani sem nejedla ešte nič. Výborne. To je dobré. Lieky ste si dala ráno? Dala som si len od druhé som si nedala žiadne. Aj troška ma očiste, však nehodom vlastne. To je tak jedno, keď vás teraz budeme prekladať. To teraz najdôležitejšia vec, aby vás čítali. No však aj to, aby vyzerala aj žena. Pocvičte si, teta, pocvičte. Tak. Ježiši, mi táto dobrá krčná, jaj. Tú zdravú si radšej pokrčte. Pokrčiť kolene. Jaj. Tak si pomôžte, odľahčite si celú nohu bolavu. Áno, je to lepšie? Lepšie. Žili máte kde? Neviem. Ešte pocvičte. Pomaly dýchame, pomaly. Treba sa ukľudniť, dobre? Máte otvorené oči, normálne sa kúkajte. Na mňa na blondiáka, dobre? Už asi leze hlo, ale už sa ukľudnite, deta. Keď už príde k tomu, tak všetci mudrujú potom, že ne. Posádka doktora Pauča dorazila na miesto. Situáciu má už pod kontrolou polícia. Útočník medzi tým ušiel. Takto chcem spraviť. Netrestné oznámenie, ale na psychiatriu, aby ho zobrali. Koho? Najprv začnite od začiatku. Koho? Syna. Už to ide pol roka. Už to ide pol roka. Muzirant, nejsi môj otec, nejsi moja mama. Ty kurvy je***na, čo ja viem čo. On sa liečil na niečo. Kýša, fajne táto, ja mám ľudia, Jareke, ohrozuje, chcel ohrozuje. Ide o to, že ohrozuje vlastne. Teraz utiekol tým smerom nikam. My sa po ňom pôjdeme pozrieť a skúsime mu aspoň dohovoriť. Lebo trestné oznámenie podávať nechcú. Polícia ani záchranári v tomto prípade veľa nezmôžu. Zranený sa nechce dať ošetriť a trestné oznámenie nik nepodáva. Je zbavený svojej právnosti. On je takto duševne zdravý. No, keď je duševne zdravý, na silu ho nikam ibrať nemôže. Ale na vyšetrenie sa dá, lebo zbadáte to. Keď ho zbadáte, tak uvidíte, že je. Že je. No, toľko. A ja som chorý, všetko možné. Žena je cukrovka. Srdce, všetko možné. Takže teraz sa tu nenachádza pacient. Ale vy svoje. Nie, to nie je isté. Funguje to nič. Vlastne, keď nie je zopnovený svoje právnosti, tak... Dá sa povedať, že išlo o zbytočný poplach. Kto vie, čo sa bude musieť udiať, aby bola rodina ochotná podať na agresívneho syna trestné oznámenie. Keď máte podozrenie, že nie má dáku duševnú poruchu, treba ísť za vašim úvodným lekárom. Polícia sa pokúsi útočníka nájsť a záchranári sa môžu vrátiť. Ich kolegovia v Ivánke pri Dunaji sú však ešte stále v akcii. Sa vychystala, jak do dorvalej hodna. Však je to dobré. Ruku zlomenú, túto ľavu sem mala. Peť porodu sem mala. Petrák mi povedala jedna sestrička, vy ste asi nerodili, keď tak slonete. Hovorím, 5-krát sa rodila. Ale ku také bolesti sem nemala, jak teraz. No víš čo, pos ešte jednu skúsim. Už máš pichnutá? Super. Pacientku musia previesť do nemocnice na operáciu. Riziko podobných zranení u ľudí v jej veku je vysoké. Pani to prežíva dosť emotívne. Tichučka, tichučka. Na chvíľu som za tebe, dobré? Mám. Ďakujem.
Zlomenina si zrejme vyžiada dlhšiu dobu liečenia. V nemocnici budú nasledovať aj vyšetrenia, ktoré by mali objasniť príčinu jej závratu, po ktorom nasledoval pád. Po liečbe však bude musieť byť pacientka opatrná, aby podobným situáciám dokázala predchádzať. Trnavské krajské operačné stredisko má medzi tým ďalší prípad pre doktora Drabanta. Volal zať staršej pani, ktorú našiel nehybne ležať doma v posteli. Dobrý deň. Tu máte Maroza. Naposledy so svokrou muž údajne telefonoval večer. Dnes už bolo žiaľ neskoro. A to ju takto našiel? A to je vám kto? Mokra. No dobre, ale že oni sú niekoľko hodín mŕtva. Tá musí byť od večera, bo ja som s ňou večer ešte telefonoval. A tuto čo mám kamarátku, niekoľko hodín, že od 9. ráno búcha, že nikto neotvára. A ona tu žila sama? Áno. No, od večera musí byť. Aj máte doma nejakú zdravotnú kartu alebo lieky, ktoré užívali? No, pomáha určite, ona to nachystane. Nasvedčuje na plúcne 1. A stúhlo sme minimálne 12 hodín. Ja som hovoril, že je ťažké. Ja som hovoril, že mi zavolá záchranku, že ja prídem. To je večer, hej? No. To je 12 a viac hodín. To sa prezliekala, išla spať. A vy ste teda? Zať. A večer okolo 9. hovorí, že im je ťažko, áno? Nie, ovocný večer sme to dočerpali. Zlyhalo im srdiečko, tá pena na ústach, to znamená, že zaliala voda na plúca. Tejto pacientke už žiaľ záchranári pomôcť nedokážu. Podobné prípady môže priniesť aj noc. Všetci ľudia zo záchranného systému to dobre vedia a sú na to pripravení. Čo konkrétne ich však čaká, to zatiaľ nevie nik. Po zotmení je rušno na policajných i hasičských operačných strediskách. Hasičov potrebujú v obci Pača. Spolu s policajtmi však musia zasahovať aj pri dopravnej nehode pri Plešivci. V dedinke Pača je v plameňoch maštaľ so zvieratami v ťažko dostupnom teréne. Početné majáky však pretínajú tmu aj na hlavnej ceste pri Plešivci. V priekope pri ceste skončilo terénne vozidlo, ktoré pred očami kamionistu dostalo šmík na mokrej ceste. Vodičovi chcel muž z kamiónu pomôcť, ale ten z miesta ušiel. Hasiči musia zaistiť unikajúce kvapaliny a prácou pre políciu bude vypátrať vodiča auta. Odpájame akumulátor, lebo je rozbitý. Kvapka z neho kyselina. Potom sa to položí na vyťahovku. Vodič kamiónu videl, že muž pri úteku krýva. V aute nik iný asi nebol. Tak sa postavila. Vyšiel za ním aj do pol cesta. Vyšiel za ním. Bude určite niekde kyselina. Určite. Lebo akumulátor je rozplakaný. Do pátrania sa púšťajú psovody. Ich kolegovia zatiaľ kontrolujú vozidlo a preverujú cez databázu jeho majiteľa. Ten sa však ráno prihlásil v nemocnici v Rimavskej Sobote s bolestiami po celom tele. O niekoľko kilometrov ďalej ešte stále zúri oheň. Maštaľ miestneho roľníka je celá v plameňoch. Bolo v nej niekoľko kusov oviec a hydiny. Fúka vietor. Majiteľ v budove údajne svojpomocne inštaloval elektrické rozvody. Tie mohli zapríčiniť nešťastie. Hasiči sa len ťažko mohli dostať s technikou na miesto a tak ich úlohou v tejto situácii bolo najmä zabrániť šíreniu ohňa na okolostojace budovy. V Bratislave takisto posiela dispečing do terénu hasičov, záchranárov i políciu. Tentokrát smerujú na rovnakú adresu. V centre Starého mesta započuli susedia volanie o pomoc z jedného z bytov. Zamknutá tá má ležať starenka, ktorá nedokáže otvoriť dvere. Nik nevie, či je zranená. Isté je len to, že sama dvere nebude môcť odomknúť. Pani tam, že na syna, že na zákon, že dvere, že on má kľúč a stávať, že ona tam padla. Pani, vieči za dverami a
Pani, počujete ma? Ako ste ďaleko od dverí? Ja som šla z práce a počula som čakala na videu o pomoci. Keďže niet inej možnosti, hasiči volia za asistencie polície násilné otvorenie dverí pomocou hydraulickej techniky. Vzniknú tak menšie škody, ako keby mali vniknúť cez zavreté okná. Pani, haló. Majiteľka bytu našťastie bez väčších problémov komunikuje. Príčiny jej pádu a neschopnosť hýbať sa budú musieť vyšetriť záchranári. Sa zagrýva. A ja to nemôžem pohnúť. Dobre, kde vás boli? Strašne tu a tu. Ja som išla, možno tam veci. Vyšli ste na záchod a spadli ste. A podvrtla sa vám noha, alebo sa vám zatečovala? Nič, neviem. Tak som jevala, tak to chvíľa. Ako dlho tu ležíte asi? Jej stav našťastie nevyzerá byť vážny a aj zámok na dverách bude za pár sekúnd opäť funkčný. Hlavu vás neboli? Hlavu ste si neukrali? Udrela som si aj hlavu. Taška je tam taká igelitová veľká. Nie, aj živá výstova. Tuška vás máme na látku a pôjdeme. A teraz pôjdeme na chrbát, sa otočíme. Dobre? Otačame sa, otačame, otačame. Super, pekne. Výborne. Otázkou však ostáva aj to, či k podobnej situácii došlo prvýkrát, alebo o týchto rizikách rodina pacientky vedela už skôr. Starenku prevezú záchranári na vyšetrenie do nemocnice, hasiči zabezpečia funkčnosť vchodových dverí a úlohou polície bude kontaktovať rodinu a zistiť informácie, ktoré budú viesť k objasneniu príčin, prečo musela žena tak dlho ležať na zemi v byte. Dnes v noci budú potrebovať záchranárov aj na východe. Tým doktorky Trnovskej zo Sabinova posielajú k notorickému pacientovi, u ktorého budú zasahovať už druhýkrát za deň. Prešovské krajské operačné stredisko preberá volanie od ženy pacienta, u ktorého dnes záchranári už boli. Ide o chronického cukrovkára, ktorý nerešpektuje liečbu, vynecháva lieky a navyše pije. Prosím? Dostal som ju za chvaty a leží a chrápie tam na posteli. Doktorka Trnovská už tuší, čo ju vo vnútri čaká. Dispečing má prácu aj predtým doktora Pauča z Osenca. Posielajú ich k staršej pani, ktorá sa údajne dusí. A čo sa stalo? Prečo ste nás volali? On je hore teraz momentálne. Silné záchvaty. Aké silné záchvaty? Ako to vyzeralo? Kričal ruky, tak sa mu skrivili. Dobre. Iba ruky sa mu skrivili? Hej, taký čierny bol. A čierny bol, hej? A koľko to trvalo? 3 minúty prešlo zase a nazad mal. Bolí vás niečo? Po tým nezná rozprávať. Viete, kde ste? Prečo so mnou nerozprávate? Čo? Čo? Lebo skúdal, že prejde. Dobre bude, hej. Zobral svoje lieky. Hej. Všetky? Áno. Áno? Čul sa do lehnu, 11. vtedy mu bolo, ide nám blúl. Ako sa vám dýcha? Dobre. Poďme do skupu. Bolí vás brucho? Jo, dobre. Čo nie dobre? Na zvracanie? Stisnite mi ruky. Normálne stisnite. Dobre. Dajte takto ruky pred seba. Zavrite oči. Jo, bože. No, tá bože. No. A pil ste ešte potom alkohol? Nie, nič. Nedala som nič, až nepil. A vody ste koľko vypil? Tá vody pil veľa.
A opakovane zvracala, no? Krv tam nebola, no? Pečku, pečku. Dobre, takže, tak. Vynichal kvôli alkoholu svoje lieky. Kým sa to vráti znovu naspäť, bude musieť ísť do nemocnice. Musíme ho teraz momentálne zobrať. Zero, tak čo robíš? Oblíkať sa, nečuješ? Oblečiete sa a pôjdete s nami. Čo? Sanitka Rostoka. Muž je evidentne stále pod vplyvom alkoholu. Nespolupracuje, ale záchranári aj v takýchto situáciách musia byť trpezliví. Teraz nebudeme spať. Pôjdete s nami. Ale poďte chodiť. Žiaľ, zdravotný systém je nastavený tak, že ani vedomé porušenie a zanedbanie liečby neznamená pre nezodpovedného pacienta žiadny postih. Teda okrem hazardovania s vlastným zdravím. Požitie alkoholu a vynichanie, respektíve nepoužívanie chronickej medikácie je závažným problémom, s ktorým sa bežne stretávame v rámci našej praxe a v poslednej dobe tvorí veľké percento našich výjazdov. Opakované ošetrenie takýchto pacientov a aj s následnou starostlivosťou v zmysle ústavnej starostlivosti. Doktor Paučo je s kolegami tiež na mieste. Dobrý, vy ste volali? Natáča. A kvôli čomu ste volali? Kvôli tomu, že sa im ťažko dýcha. Dusiť ho stále. Dobrý večer, teta. A okrem toho, že sa dusíte, ešte vás niečo trápi, bolí? Takto ste poviazaná. Prečo? Hrdlo? Dýchajte z hlboka nádych, výdych. Nohy vám opúchajú, babi? Nie, nie. Nie. A koľko prejdete? Čo? Ty to vnútri len. Len vnútri? No. A už sa zadýchate? Tam mám vy. Na čo všetko sa liečite, babi? Na tú krovku. Na tú krovku. Na všetko. No, naposledy bola týmito papieru. Tieto dala, dostala. Menili. Tieto bola sa. Dobre. Hneď si to pozrieme, vyšetríme. Ruky dajte pred seba, babi, v kľude. Zavrite oči. Pripravíme na žilu. Dusím. A včera vás nedusilo, babi? Včera bolo lepšie? Aké lieky užívate, viete? Jano, zuby mi to ne. Na prvý pohľad stav pacientky vážny nie je, ale doktor zisťuje ďalšími vyšetreniami nebezpečný nález vody na pľúcach. Teraz len nerozprávajte a nehybte sa chvíľku. Dobre, urobíme EKG. Zistíme žumaťku, kresielko, poprosím ťa. Babi, pôjdeme do nemocnice. Ťažko sa vám dýcha, lebo zasa srdiečko zlíhava. A voda ide na pľúca. Dole to začína bublať, takže čím skôr vás vezmu a trocha preliečia, tým lepšie. Ani príbuzní a ani sama pacientka zrejme netušili, že ak by zanedbali tento stav len o niekoľko hodín, mohlo dôjsť k najhoršiemu. Kyslík pustíme ešte? Tak si to držte. Nasleduje rýchly prevoz a zákrok odborníkov v Ružinovskej nemocnici. Možno si poviete, že nešlo o nič vážne. Kto z nás však vie, kedy a ako sa môže prejaviť, čo je len tá najmenšia drobnosť a zdravotný stav sa zhorší tak, že už nebude cesty späť. Ľudia, ktorých voláme pri vytáčaní čísla 112, dobre vedia, že môže rozhodnúť aj ten najmenší detail. Aj tá zdanlivo najbezvýznamnejšia maličkosť môže byť preto v konečnom dôsledku rozhodujúca.